trošku jsem se bál, že přece jenom, i když to bylo avizovaný jako team buildingová akce, že budeme víc běhat, že se tam opravdu něco bude dít. Na druhou stranu musím říct, že bylo to příjemné, všichni jsme se líp poznali a myslím si, že i ty společné zážitky jsou daleko lepší a opravdu ta parta se prohloubila. Myslím si, že ty lodě byly hodně zábavné, já jsem na tom byl poprvé, byl jsem ve dvojici se Showking, který na tom byl jednou, takže jsme se trošku trápili, jezdili jsme od břehu ke břehu, ale musím říct, že jsme si to moc užili a výsledný v podstatě vyklopení Martina Šerfa z lodi jako oslava jeho třicetin a i přes jeho přehnanou reakci, tak jsme se hodně nasmáli. Kamil je podle mě borec do party a myslím si, že i mladí kluci, byť byli trošku nesmělí, tak zapadli perfektně a ta naše parta bude letos dobrá. Na sústredenie v Bedřichove som išiel s tým zámerom, aby sa čo najviac s tým spojil, aby čo najviac medzi sebou komunikoval. Myslím si, že za tie 3-4 dní ten účel splnilo. Hráčov som videl v neobvyklých situáciách. Dušan Pandula robil guláš, chlapci mu pri tom pomáhali, ostatní hráči krajali cibulu. Videl som Ela Sandersa, ktorý 2,5 hodiny vyrobil topinky na Tatarák. Videl som hráčov, ktorí spolupatrične potopili Martina Šorfa na lodiach. Takže myslím si, že ten účel to naozaj veľmi, veľmi splnilo a som za to veľmi rád, že sme mali tú možnosť absolvovať toto sústredenie v Bedřichove. To, čo už som spomínal, myslím si, tá súdržnosť toho týmu, ktoré, keď išli potopiť Martina Šorfa, samozrejme bol, Martinovi sa to veľmi nepáčilo, ale tá cieľovedomosť tých hráčov sa mi veľmi páčila, že vôbec z toho neustúpili a išli si za svojím cieľom. Samozrejme, bolo to v rámci Martinových narodenín, takže som za to veľmi rád, že z toho neustúpili a myslím si, že počas sezóny sa k tomu ešte určite párkrát vrátime. Tým je zložený zo 7 mladých hráčov a zo 7 starších hráčov. Samozrejme, tímovosť sa nerozdeľuje práve podľa veku, ale podľa toho, ako dokážu tí hráči spolupracovať. A tá spolupatričnosť by tam mala byť nie podľa veku. Tam sa mi to ukázalo. Videl som naozaj prepojenie Dušana Pandulu s mladými hráčmi. Videl som Lukáša Kotasa. Videl som Kamila Švrdlíka, ktorý ma veľmi príjemne prekvapil, pretože bol za každú srandu. Nebol ten hráč, ktorý sedel niekde v kúte, ale myslím si, že zapadol do týmu výborne. Rozprával som sa s Čoubím Volom, ktorý takisto bol nadchnutý práve z Kamila, pretože dokáže s ním ďalší hráč veľmi dobre komunikovať v angličtine a naozaj ten tým si myslím, že v súčasnosti, aj keď tam nebol Radek Nečas, ukázal svoju silu už v tej práve spolupatričnosti, v ktorej dokázali pracovať pri tých jednotlivých činnostiach, ktoré sme v Bedřichove robili. Tak komunikoval som k týmu práve v tomto smere, že od pondelka nám začína basketbalový tréning. Už v dnešnom tréningu som videl maximálnu koncentrovanosť a je dôležité, aby sme naozaj nadviazali na práve tie 4 dní, ktoré sme trávili v tom horskom prostredí. Takže tí hráči si myslím, že teraz budú mať dostatok energie a bude teraz na mňa a na realizačnom týme, aby sme to čo najdlhšie predložili tú eufóriu práve z toho prostredia a často si pripomínali alebo motivovali tých hráčov v každodennej práci, aby im to vydržalo počas celej sezóny.